Get hyper. Get hyper. Ahoj, ja vás zdravím u posledného videa z mojej Metin 2 Ecura série. Nachádzame sa v Kerindore na Minotauroch. Prišlo mi to ako docela dobrý nápad natočiť Kerindor, pretože samého ma to fascinovalo vlastne ísť do Kerindoru a konečne sa mi to podarilo, keďže potom, jak mi vykradli vtedy ten účet, tak ma omrzelo, už proste ma omrzel bar úplne, takže som sa rozhodol spraviť suru do Kery, je ideálna, docela si to dáva. Chcel som natočiť aj video ako skrotenia z Hygeronu, lenže problém bol v tom, tá krádež mi vlastne vzala úplne aj tú chuť do hrania, takže natočím také krátke videjko z Kery a myslím, že tým môžem završiť Ecura sériu, pretože to je vlastne všetko dôležité, čo som natočiť chcel, tak vlastne natáčam práve teraz, takže mimochodom, do Kery sa vážne hodí táto sura, pretože neviem, ja som to aspoň tak pochopil, že je dobre útočiť na diaľku. Moje veci zhruba do Kerindoru mám také, že ozubka, kde je navrat, prišera plus 6, samozrejme 10/8, to musí byť komplet celá výbava. Potom BS-ko klasické ako 10/8 a samozrejme PVM-kové. Helmu mám urobenú takto, takže hádam si ju stihnete kúknuť, kým ja budem zabíjať tohto Minotaura. Potom bodky mám takéto. Dúfam, že to je dobre vidieť. A štít. No, prvý hneď, super. Prepáč za to ťukanie, budem sa snažiť to nejako ne. Štít mám nejak takto, dvakrát schopka a ork. Je ideálne to v pohode, alebo ideálne. Dá sa to docela dobre brať akože normálne, aj viacerých, ale zase ja sa neponahlám. Ja stejne som v tomto carry len preto, aby som to natočil, takže takže tak, no vlastne. Je to postava, ktorá je 10/8 úplne komplet, 8 je int, takže však, proste sura, takže a mimochodom dúfam, že sa mi podarí natočiť aj to, ako zomrem, pretože oni zabijajú na šupu, čo je docela halus, takže je to prdel, akože sura si to dáva v pohode, bez buffov, bez všetkého, je došiel mi kritik, ale zobral som aj buffku pre každý prípad. Není to zlý nápad, takže pohodička, pohoda úplná, chill. Ale zase netreba sa strachovať ani nič podobné, prídu iné série z iných hier, prídu iné série z iných metinov, bude to pecka. Nič sa nekončí, končí sa iba séria z Metin 2 Ecury. Dosť ma mrzí proste to, keby ma nevykradli podľa mňa, tak to dotiahnem do konca úplne komplet s tým varom, so všetkým. S krotením, s hagečkom, prvým aj druhým poschodím a s nejakým tými PVC-ami, ale bohužiaľ. Proste hold to prišlo, tak s tým už nespravím proste nič. Len to neviem pochopiť a neviem sa s tým ani zapodievať, takže to je taká vtipná historka, dneska som ráno bol carry a proste som sa zlakol, že nič nepadlo. Dneska ráno som proste bol carry, nie, a úplne som taký natešený, že jo, mám zlodejky, všetko. A príde sem a zistím, že zlodejky nemám. Že what the fuck, počkaj, ja skúsim na tento úlomek ešte. Rýchlosť obnova kouzel zvýšená, super. To sú tie falošné úlomky, akože keď otvárate vlastne kerindorské. Ja ich nepredávam, ja ich budem otvárať a tak sa mi to hodí viacej, si myslím. No inak docela halus, dá sa s tým dobre zarobiť, úprimne povedané. Som zvedavý proste, no, že či aj teraz mi ten Kerindor volá, čo vyniese. No, vidíte, teraz som natiahol dvoch na seba, ale tam je výhoda to, že oni sú docela pomalí, takže sa to dá akoby utiahnuť, ale pokiaľ si to chcete začilovať, tak odporúčam to brať kľudne po jednom. Včera akože v Kerindore prvýkrát, čo som bol, toto je pre mňa druhýkrát carry, tak naozaj ma to docela nebavilo, pretože za prvé bolo tu strašne veľa modrakov, to znamená, že tu sa viedli one PvP vojny medzi súrami, normálne toto bolo len súra války.
a proste to stalo za prd a keď už sa tu dovalčilo, tak sa nedali nabrať iba dvaja, ale proste ste naberali normálne 8, 6, ty kokos. O, teraz ma minul, našťastie. Môžem sa snažiť ten inventár zatvárať, ale neviem, či mi to pôjde, tak sa ospravedlňujem, toto si musím zrušiť, lebo mi to tu svieti, mi to docela vadí. Takže úplne som vďačný, hlavne od vás, toto je také aj ďakovné videjko, zároveň k tomu. Som veľmi vďačný za vašu podporu tejto série celej, videl som, že vás to proste baví. Mňa to motivovalo vlastne ďalej točiť tie videá. A strašne moc som sa z toho tešil, proste keď som ráno stane, neviem, prišiel som sa kúknúť a boli tam nejaké tie videnia ďalšie nové. Takže úplne odbery pribúdali, myslím, že to bude hlavne touto Ekurou a tým Funnypackom. O, pardon za lag. Ten som nechcel. Že ten som nechcel, chápete, asi si vyberiete, či chcete mať lag alebo nie. No, zemri už. Výborne. Úlomek tíče. No. Poď k taťkovi. Ďakujem. Takže je to docela luxus, akože. A zvlášť, keď ste tu na Minotauroch v podstate úplne sami. Tuto je jeden modrý a ten je úplne v pohodičke, takže... Pred Minotaurami máte ešte 3 druhy monstier. Na začiatku sú kerindorskí vlkodlaci, alebo kerindorskí psi, alebo tak voľako sa volajú. Tam neviem, čo dropuje, ale myslím, že asi všade úlomky, ale nechcem klamať, takže neviem vám povedať úplne isto, takže je to iba môj tip. Potom máte nejakých pajacov s mečmi, úplne nejakými obojručkami, čo ich držia nad hlavou, jak zaklinačovi jednotke. A potom máte ďalších máte potom takých čarodejníkov a vlastne potom už máte minotaurov. A ja som sa dneska pýtal jedného kamaráta, že vlastne čo je vlastne po týchto oných, akoby, po tých minotauroch, že tam sú ešte nejaké ezoterici, čo mi to vyprával, ale to nie som si istý, keďže tam nemám v pláne ísť, tak. Pohodička, no to tu dobre ide, aha, pozrite, tu už mám ďalší úlomok, proste, to ide rýchlo. No mám presratý inventár elikmi, lebo ako, bojím sa sem ísť bez nich. A hlavne tie modré, ako ja som spravil docela chybu, keď som sem prišiel prvýkrát, som si zobral 600 modrých helikov a som zabudol, že sú raj na inteligencia gone. Takže vlastne som to musel, oné, krotiť som to musel a keď už sa nedalo proste, tak už som sa musel nechať zabiť, musel som ísť na začiatok a to stratíte kopec času, pretože tu si koňa privolať nemôžete a funguje to tak, že vy sem bežíte pešo a je to fakt ako kus diaľky, takže to len keby to točím, len tú cestu, keby mám točiť a až sem mohol vlastne na Minotauru, tak celá epizóda hotová, to by som čo nazval cesta po Kerindore, nie? On je vyhliadková trasa. Už len trajekt zohnať, nie do Kerindoru, je vybavené. Mimochodom prídu veľké zmeny, čo sa natáčania týka. Nie, nevynieslo mi YouTube, pretože ja nemám platené reklamy. Ja som si to ešte nezaklikoval, takže je to z môjho vrecka, ale vďaka vám, že ma podporujete vlastne v tom točení, tými lajkami, tými komentármi, odbermi, vlastne videniami, všetkým týmto, čo ma podporujete, tak som sa rozhodol investovať znovu do niečoho, aby to nový mikrofón, čiže ten zvuk bude zase čistejší, určite môžete čakať unboxing na ten mikrofón, pretože to je úplný luxus ten mikrofón, ja som sa z neho tešil, ak malé decko, a presne na narodení mi má vlastne prísť, takže sa z toho docela dosť teším. Bronzový žeton nechcem. Úlomek chtíče. Ten berem. Pardon, že kašlom, ale ešte stále som není úplne zdravý. No, výborne, teraz si zase naberem dvoch na seba, jak taký najväčší šéf. Ako včera tu bola jedna surka a docela luxusne si tu išla proste, mala na sebe asi 12. A úplne si to dávala, takže úplne, že what? Že nice proste. Včera som to chcel už točiť, ale som si povedal, že si dám ešte deň pauzu. Lebo nechcel som na ten mikrofón ako moc kohrňať. Aj keď asi to robím furt, ale čo narobíte, no tak choroba je choroba. Mimochodom, do Kerindoru dosť často chodia ešte ninja a hlavne šamani heal. Oni majú stun a to sa asi do Kerindoru docela dosť hodí. Ja si musím to pozrieť, či mi šamanka žije, super. Takže vlastne oni chodia tiež dosť často do Kerindoru, ale ninja, asura, ako to tu môžete nájsť najčastejšie. Samozrejme, včera sa tu stalo, že som uvidel aj pár variorov, ale no, výborne, už sú traja.
Pár variérov sa tu tiež objaví akože zo párkrát, ale poväčšine sú to Suri a Ninja. Ja nechcem troch na sebe, bože. Ono je to skôr také behacie toto agone. Ako vo Swampe, čo ste mohli vidieť videjko, kľudne odo mňa si môžete pozrieť staré videá v tejto sérii, oni sú v tom jednom playliste. Tak vlastne vo Swampe to stále dookola iba sekáte a robíte buffy 100%, aby ste sa mohli posunúť na ISO. A vlastne na ISO tej, ste v podstate až do 120-ky, keď pôjdete už do HG-čka. Počkajte, môj krásny. O, to som nechcel. Toto som chcel. A teba môžem dať do prič. Neviem, prečo mi to tak trhavo seká niekedy. Docela to nechápem. Ale ide to v pohode. Takže myslím, že vy sami ste boli moc spokojní s touto sériou. Mňa to hrozne tešilo. Samozrejme, objavíme určite nejaký nový privát, objavíme nejaký nový server a určite to nebude Ofik, pretože Ofik pre mňa není záživný ničím. Hrával som ho Ofik, keď som začínal s Metinom, predsa len, ale nikdy viac proste, fakt, ako nechcem tým uraziť nejakých ľudí, čo hrávajú Ofik, ale proste podľa mňa to je úplná strata času tam hrať, takže predsa len priváty sú priváty, proste to sa nezapre, toto máte rýchlejšie a aj všetko, jednoducho to baví viacej ľudí a je tu väčšia komunita, lepšia, neviem, takto to ponímam ja, je to môj názor, vy môžete mať úplne iný a ja vám ho neberem a kľudne mi ho môžete napísať do komentáru, pokiaľ budete chcieť váš názor na Ofik oproti privátom, takže dúfam, že sa vám bude páčiť všetko tak ako doteraz, naozaj, a dúfam, že ocenite aj toto videjko. Neviem, čo som si všimol, ako niektoré videjka, čo som pozeral, tak Kerindor sa docela dosť zmenilo proti tomu minulému, ale to je tiež možno iba môj názor, možno to tak nie je, ježiš, zase tretí. My som sa išiel najradšej rebufnúť, ale tu sa to nedá, no nič, pôjde sa tak či onak, akože na týchto sa môžem vyprednúť. Oni by ma mohli prestať naháňať. Ako zistil som jednu dosť debilnú vec, že ja vlastne nepotrebujem mať túto ochranu vôbec, túto, čo máte temnú ochranu, pretože oni vás aj tak zabijajú na šupu, takže ďakujem, no a teraz kamarát môj zlatý, ty tu ešte pobehuj. Ja si jem rýchlo rebufnúť za šamankou a idem pokračovať ďalej. Čo je ešte k tomu povedané, je, že Kerindor je tak či tak, Kerindor je tiež akoby na 2 hodiny. Ako vo Swampe povedzme, že tam tiež vlastne ste hodinu a pol pri hodnosti dobyvateľ, ste tam tiež 2 hoďky, potom vás automaticky kikne. Tuto je nevýhoda tá, že vlastne vy nemôžete z toho Kerindoru vôbec odísť a musíte čakať proste do 10. Takže vlastne ste tu zaseknutí. Takisto to platí. To znamená, že vy máte určený termín, čo je docela tiež oproti Swampu taká skôr nevýhodička, že vy vlastne môžete ísť do Kerry o 8 ráno, 8.00, končíte o 10.00. Potom máte 2 hodiny akoby prestávku, takže začínate vlastne o 12.00 do 14.00. Potom ste tu od 4. do 6. a potom ste od 8. do 10. Takže takto nejako môžete chodiť Kerindor tuto na Ekure, ale Ekura sa mi ľúbi v tom, že proste je originál, aspoň podľa mňa, lebo tieto mapy ako je Hygeron, Swamp, tento oný Kerindor, to som nevidel nikde inde, proste iba na Ekure, takže podľa mňa to je docela originál. Neee! O, vidíte, koľko ma udrel a mi zobral hneď 3/4 HP. To bolo jedno z tých šťastia, keď som to... Aha. Hneď 2, super. Takže myslím, že ja to nebudem ďalej naťahovať. Kerindor som vám ukázal, takže pokiaľ sa vám videjko ľúbilo, určite mi nezabudnite hodiť like, ja vám za to budem strašne moc vďačný. Pokiaľ nemáte u mňa odber a tak si kliknite na tlačítko odoberať, ak chcete vedieť o mojich novinkách. Poprípade si ma môžete prijať na Facebooku, alebo sa ma môžete kľudne opýtať niečo na Asku. Čo vám poviem je asi to, že fakt veľké dík za vašu podporu u tejto série a vidíme sa zase u niečoho ďalšieho, či Metin, či Minecraft, či ja neviem, voláka iná hra, proste nejaký iný Let's Play. Teším sa na vás a naozaj ďakujem vám veľmi pekne a týmto sa s vami lúčim z Metin 2 Ekury a vidíme sa u niečoho nového. Majte sa pekne, čau.